chceš diagnostikovať starého Craftera, Volkswagen Crafter, musíš ísť vybrať jednotku a sem LT3. A tu už si vybereš motor a ideš. Alebo si vybereš, čo chceš. Prístrojová deska. Pamäť závad. Vymazať. Moc sa tu toho nedá urobiť. Sa mi to odpojilo. Už to tam je dobré. Napríklad v prispôsobení sa to týka nastavenia času a toto sa týka nastavenia servisných prehliadok, časy prehliadok a tak. Dobre, čus zatiaľ. Takže v tom LT3